vzácnosť a hodnota. Keďže v hre bolo menej rút, biomov a štruktúr, nájdenie diamantov alebo iných vzácnych predmetov bolo skutočným úspechom a malo väčšiu váhu v hernom progrese. Z čisto funkčného hľadiska sú staršie verzie jednoduchšie, taká technicky menej náročné a ponúkajú špecifickú, ucelenejšiu sadu herných mechaník, ktoré mnohí hráči, aj bez sentimentu, považujú za lepšie vyvážené. Stabilita a hardwérové požiadavky. Staršie verzie bežali bodkaka plynulejšie na slabšom hardvéri, mali menej chýb a boli stabilnejšie, pretože kódová základňa bola jednoduchšia a menej komplexná ako dnešný masívny balík dát. Jednoduchosť modifikácií. V raných fázach bolo ľahšie vytvárať modifikácie, čo viedlo k bohatej a prístupnej scéne customizovaného obsahu, ktorú dnešný Minecraft s pravidelnými veľkými aktualizáciami a zložitejšou architektúrou ťažšie doháňa. Jednoduchší a ucelenejší dizajn. Staršie verzie mali jasnejší a ucelenejší súbor pravidiel. Keďže hra mala menej prvkov, blokov, mobov, biomov, všetky mechaniky do seba logickejšie zapadali a bolo jednoduchšie pochopiť a zvládnuť celú hru. Menej kriklavých a umelých prvkov. S pribúdajúcimi aktualizáciami, ako napríklad Nether, End alebo rôzne nové biomy, sa do hry pridávali prvky, ktoré pôsobili narúšajúco. Starý svet bol homogénejší a menej vizuálne preplácaný. A určite, keď hrám sám, tak si zahrám staršiu verziu. Preto, lebo nemáte tam žiadny. Cieľ je to len čistý sandbox s neobmedzenou kreativitou. Napríklad máte v 1.20 redstoneový systém, updatene si verziu a prestane fungovať. Alebo nejakú mob-tapku stavbu. Proste staršie verzie majú svoje čaro a zmysel. V tomto videu som len chcel vyjadriť, že niečo netreba rozvíjať tak moc. Lebo to môžete pokaziť. Dajte like a odber. A mne, ako začiatočníkovi, mi to veľmi pomôže. Ahoj